Na dlhej, ale na prilnutí. Si ma môže začať klúsať. Udrž ten dlhý pohyb, udrž ho, ten, to chceme stále. Dobre, prechod do kroku, na druhú ruku pôjdeme. Prechod do kroku. Udrž pohyb. Možno pustiť trošku s rukou. Udrž pohyb. Dobre, dlhá oťaž, vydýchať. Trošku lepšie ten roh prejazdí so záklonom. Pusti ju na stenu. Ja vám to pozbieram, nehajte. Babi. Miška, ja vám to pozbieram. Ja vám to zoberiem, položte to. Však dotočím a idem. No, dúfam, že nebude podpora. Poď. Dopredu, povol mu oťaž. Bič, tam už musí ísť bič. Bič po pleci, po ruke. Tam bol, na tom kruhu robil bordel, že? Pracuj na stene iba. Keď ide dobre, pochvál ho, keď sa uvoľňuje. Pohľadkaj ho trošku. Keď ide dobre. Idem na to hneď. Poď. Podpor ho klikerom, poď. Ešte. Ide sráť asi. Dobre, prejdi do kroku teraz. A kráčaj, poď, nech nestojí.